Takže čaute, vítam vás pri novom videu a dneska som tu s Brunom. Sadni si. Pekne sa posaď a buď ako doma. No, dneska sme sa s Brunom rozhodli natočiť také jedno, možno super a možno nie videjko. Uvidíme, že čo to bude zač. A bude to video spočívať v tom, že budeme pozerať smiešné videá. Ten, kto sa zasmeje, bude jesť tieto kyslé žuvačky. Máme tu 3, takže si ich teraz ideme predstaviť. Ako prvá je zombie. To je skôr také, že hnusné ako kyslé. No. To je také, že sfarbený jazyk a iba, že Potom je tu, podľa mňa to pozná každý, Nukleár Gunka alias Sudík. To musíš nebudem jesť. Že to nebudem jesť. Budeš. Ja to nemám rada. To je najlepšia žuvačka. To je hnusné. To mi chutí. Okay. A potom je tu toto. Najkyslejšia žuvačka. Reálne v živote som kyslejšiu žuvačku nejedol. Fakt som v živote kyslejšiu žuvačku nejedol, môžete ju skúsiť. Volá sa Cry Baby. Alebo Plačúce dieťa. A ja si myslím, že to nebudeme zbytočne obkecávať. Ideme na to. Go! Drifter. No, she's like, I want it in this lane. I want to be in the middle of the road. Okay. Chase, get on the inner tube. What the heck? I was videotaping her and... أنا مؤمن إني بطيء. Takže začíname jesť. Takže máme tu tieto dve žuvačky zombie. Trhneme si. A ideme na to. Môžem to vyplúť. Čo chceš vypľovať? Toto. No nebudeš to vypľovať. Prečo? Škoda, aké to drahé bolo. Ticho buď. Takže ideme tak bieť. Už dobrá. Už dobré. Fuj. Aha. Ty žuvačka? Žuvačka či cukry? Žuvačka. Budeme žuvať, Kimone. Ja som to prehltla. Dobre. No. Takže. My budeme pokračovať po videu. Papažovať? A zlatý. My sme ešte ani nevedli túto žuvačku. Je taký dom. Odložíme si to, nie? Nemáme tu niečo? Do čoho si to môžeme odložiť? Do obalu. Počkaj, idem sa zafarbiť ešte. Bude Púšťaj. Ale my musíme aj žuvačku. Nie, ty to nemám rada. Ja si to milujem. Nukleár Gunka.
Najlepšia Ale žuvačka. to je horké. By ste vedeli, to vypadá takto, taký sudík. Tam to má znak radioaktivity. Počkajte, tak aby ste to videli. Tak. A ono, keď sa to rozpolí... Sofinka už papá. Ono, keď sa to rozpolí, tak je v tom také zelené a to je štiplavé a zároveň aj kyslé. To má akože radioaktívny odpad. A teraz ja to idem takto, si to vyberiem a idem celé olíznuť. Ozaj to chutí ako radioaktívny odpad. To je horké. No to není také zlé. Ja to mám rád. Horké. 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 Toto je ešte nič. Počkaj o chvíľočku. Ty bože, toto. Tak strašne zle, že... No. A my ideme pozerať ďalej, ja som zvedavý, čo nás dostane k tejto žuvačke. Takže ideme na to. Vôbec to chudačík páče. To nepočíta. Hej. Toto nie je smiešné. Hey, watch your finger. Daddy finger, daddy finger. Chudák pes. Chudák takto ho trápia. Whoa, what is this? Nechcel by som. Žije, no tak dobre. Kokos. Miau. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. Dobre, šup. Chudák. Nič, vieš, sa. Type nič. Zlaté. Je zlaté ako píša. Tam. Find the words that just go. I don't like it. No, I love you. Run
friendship goals. Dun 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 da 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 da. Come on. Come on. Puede igualar y la chona se mueve y la gente le grita. No mejor que la chona. Now push it. Na to si pamätám, keď sme boli mali a už sa prišiel ten ujko. Počkaj, to si musíme pustiť ešte raz. Puede igualar y la chona se mueve y la gente le grita. No mejor que la chona. Kvôli tomu ujkovi musíme ísť do toho. Ísť do toho. Ja to nechcem jesť. Toto je fakt hnusné. Ináč v tých nukleár gumoch, nie je to žiadna propagácia, v tých sudíkoch sú rôzne nálepky. A vyzerajú fakt dobre. A to sa dá nápiť hodne. Ale úplne najlepšie miesto na nalepenie je... Počkaj. Na čelo. Také nervy na to mám. Dobre. Teraz ma dobre počúvaj, Sofia. Ty si to vyplul, ty si to nezjedol. Zjedol. Ale one, Chcem tam máš... zahrať zrejmať, nie? Nie, tam máš to, čo je na vrchu je. No počkaj. Už ideme to rozbaliť. Aby som vám vedel ukázať, ako to vypadá. Je to žltá žuvačka, ale je najhoršia žuvačka, ako som kedy jedol. Fakt najkyslejšia. Ty si to ešte aspoň mal, že nie? No. Tak to vyplujem. Tak mi to nebude chutiť. Ó, táto je celá. Pozrite, aha, táto je celá, lebo sa zvykne tak roztiec. Justak, čak. To je strašne hnusné. Musela to vyplúť. Počkajte chvíľočku. Takže mám menšiu pauzu, musela sa ísť napiť, hovorím vám. To fakt nedá vydržať, ja to nechcem jesť. Si kokos. Ten ujko za to môže. No, takže Sofia je v pohode. A ja mám ešte v zásobe zo pár týchto žuvačiek. Ešte to bude. Takže sa toho zde nedá kúpiť. Si kokos. Takže teraz idem ja na to. Idem si ešte raz. No, dojedz to. Ten vrch iba. Ten vrch je kyslý. Zjedz to, daj si to celé do úst. Reálne si to daj celé do úst. Daj si to celé do úst. No, daj. Ja, musíš to zjesť. Ideš so mnou. Dobre. Poď, 3. Počkaj, mne to tu kusok ostalo. Si to zjem. Si nepovedaj. Je to celé, hej? 3, Vypadá ako postin. 2, 1. Skúšal si to už? Nie, to jest takie złe. Na konci už nie. Ty kokos. To bude vašich 15 sekúnd, alebo koľko to trvalo najhorších do života. Žuvačka vám urobí peklo v ústach. Fakt kyslejšie nič som nejedol. Ty kokos. A ti chcem pozrieť zloženie.
Ja si myslím, keď sme dožili tieto strašné žuvačky, ktoré nás tu skoro trapili. A ten ujko s tou gitárkou. Moje Sofíny Instagram máte dole v popise videa. Ja vyzerám veľmi super, ja viem. Dajte sem like, odber, nejaký pekný komentár, ak to bude. Ak nebude, napíšte mi na Instagram, aké by ste chceli ďalšie video. Pozdravte túto Bruna v komentároch. Aj tohto Bruna môžete pozdraviť v komentároch. Napíšte mu na Instagram. Nezabudnite ho otravovať. A ja si myslím, že tu nebudeme zbytočne obkecávať. Hovorím doskoro. Ideme, opačnou stranou. Takže ideme na ďalšie video, takže nabehni na ďalšie video. Mám zelenú hlavu. Si mi to zadepil naopak. Ne? Ideme. Čaute. Takže ešte raz. A vidíme sa pri ďalšom videu.